Mirku, Miro, počuješ ma? Nepočujem, čo hovoríš? Volal sa mi do vysielača. No, počujeme sa? No. Nepočul som ťa, Miro. Ešte raz hovorím. Výborne, kontakt. Je to OK? OK. Jarko, ten čo? Ten mal zapnutú? Áno. Áno? Neviem. A hádam to, bude fungovať, no. Hej, hej. Potom keby som bol nasratý, vieš? Tak mi to otvorene povedz. Dobre. No čo, kedy pôjdete? Ja chcem vidieť Paliho. Idem ja akože? Ja chcem si to pozrieť stran. Daj. Tak poď, Pali. Pôjdem, áno. Pali, to prežehnanie, to bolo čo? No, to je súčasť.